ktoré autokrati bežne realizovali. Nebudem ich tu čítať. Týkajú sa napríklad ovládnutia bezpečnostných zložiek, ďalej oslabenie médií a obmedzenie slobody slova, eliminácia opozície a občianskej spoločnosti alebo vytvorenie atmosféry strachu a kontroly. Len poviem, že väčšina z tých 18 bodov sa na Slovensku buď už realizovala, alebo sa práve realizuje. A AI dodáva, že finálny cieľ je demokratická fasáda, ale v realite centralizovaná moc, kontrolované médiá, umlčaní oponenti a zmanipulované voľby, teda klasická autokracia. Politici sa dnes snažia cez sociálne siete zaplaviť ľudí polopravdami, neoveriteľnými fikciami aj bludmi, aby nimi mohli manipulovať v tom informačnom chaose. Ale keby ten chaos aj zdesaťnásobili, vždy musíme rozlišovať, čo si zaslúži rešpekt a čo je opovrhnutia hodné. My nie sme sekta, ktorá bude na povel vzývať svojho vodcu bez ohľadu na to, do akej stoky ťahá našu krajinu a za kým nacistom či vrahom si podáva ruku. Nenechajme si pretvoriť Slovensko na miesto, kde slušní ľudia nebudú mať chuť žiť.